ako si spokojný s údržbou chodníkov a ciest, napríklad aj tu v Hodruši? Pohode. Jazdíte autom, predsa len asi viete vyhodnotiť tú situáciu, že... Pohodička, to je všetko posýpané, odhrnuté, ja sa nesťažujem. Mm-hmm. No, ako hodnotíš stav ciest a chodníkov? A tak cesty, keď veľmi napadne, tak troška nestíhajú, ale akože snažia sa, tak majú na to prostriedky, takže sa snažia. Takže celkom pohode posypané je, chodníky sú, myslím, že udržiavané celkom pohode, takže není problém. Ako hodnotíte stav chodníkov a ciest? Predsa len keď spadá sneh, mrzne, no kalamita obrovská. No na chodníkoch mi momentálne vadí, že sa na nich nedá sankovať. Ale to asi teší chodcov, ktorí asi sa nešmýkajú a nepadajú. No ale mohli by byť tie cesty, že aj pre sankárov? No obce, obec robí, čo môže samozrejme. S tými ľuďmi, ktorých má viacej, nespraví. Je január, tie chodníky sú proste ako sa dá, tak sú. No. Tak, samozrejme nie je vrchol leta, suché nebudú. No. A nestalo sa vám nikdy, že by ste sa pošmykli alebo že posťažovali si? Nespomínam si. Dobre. Ako ste spokojní so stavmi ciest a chodníkov? Predsa ono každú zimu bývajú problémy s odhrňaním, šmýka sa. Ako ste vy spokojní? No veď teraz sme práve videli taký prípad, lebo tu ako je zo Sandrickej ulici prechod, po tom prechode sa absolútne nedá prejsť, lebo tam je práve tá jama a veľa vody. Ani no, takže pani ošpliechal. No. Takže práve ošpliechal jedno auto, nepríjemne. Ale ináč takže. V podstate chodníky, ich je veľa pribudlo, sú odhrabané dobre, no len na niektorých miestach je, nestíhajú možno, že? Sneh vždy každého prekvapí asi, napadne. No veľmi neskoro sa odhrábavajú smerom celou Sandrickou ulicou a tam veľa ľudí ide len peši a nemajú kadiaľ prejsť. My si konkrétne odpratávame sneh hneď ráno, pokiaľ nám to neprešlapú, ale inde je to bieda, no. Nemá to kto odpratávať. A starší ľudia, čo nevládzu. Kým prídu tí, čo ako robia pre mesto tieto práce. Oni väčšinou tieto na sídlisku a tak v prvom rade. Je to už mimo mesta, je to vonku, takže tam je to vždy tak neskôr. Každého reží, že už ozaj človek si musí sám. Mhm. Chodníky, cesty, zimná údržba. Ako si spokojný? Chodníky sú odhrabané, cesty sú pohodlné. Odhrabujem. Hej! A poctivo? Ja áno. Dobre. Áno, ale tak... Boli také dni, že bol problém, ale akože teraz som videl, že sú vo šmungu chlapi. Majú toho asi veľa. No tak najebalo sa. A v čom bol problém? Ako cesty boli naozaj neudržiavané, šmýkalo sa alebo nebolo posypané? Alebo? No skôr som mal problém s hlavnými cestami, ako s takými... Takže dokonca miestne boli v lepšom stave ako tie? No častokrát aj, hej. Pochvala. Dobre. Tak väčšinou, keď padá sneh a mrzne, cesty, chodníky sú v hroznom stave, kalamitnom. Čo aký máte názor vy na údržbu ciest a chodníkov? Tak viete, že ono to je tak, že každom je, že teda by si to mal teda možno, že aj pred domov odpratať z vlastnej iniciatívy. A teraz ono v rámci teraz toho nového zákonu, alebo proste čo prijali, že to majú obce, takže je to horšie. No, ale ja si myslím, že no, mali by sa aj ľudia troštičku akože zapojiť, aby aspoň okolo toho svojho domu a najmä one pred tými činžiakmi, no a tie ostatné chodníky tam, ktoré sú ako kde v správe, čiže vlastne keď je v rámci obci, tak obecno, ale je to teraz nové, takže ešte neviem, či sa to ako ujme, alebo proste budú to akceptovať. A čo sa týka tej samotnej údržby, ktorú má na starosti povedzme mesto a tie obce, je to vždy, že dá sa plniť, aby tie chodníky boli prejazdné aj cesty? No, alebo ste zažili situáciu, že naozaj vyslovene nebolo? No, obce, tak neviem, či sú ako každá obec je pripravená. Niektorá má v rámci tej vybavenia tej techniky, takže vedľa toho to potom obce zvládajú, keď majú vybavenú techniku.
že majú stroje, takže to ľahšie zvládajú, rýchlejšie zvládajú, ako keď nemajú. No. Tak to závisí presne od tej pripravenosti. Pripravenosti, hej.